Pozrime sa, čím viac je táto oblasť zablokovaná, tým väčšie bude brucho. Táto oblasť zahŕňa chrbát, pás a boky. Mnoho ľudí sa mylne domnieva, že väčšie brucho po 35. roku života je spôsobené prejedaním sa a nedostatočným cvičením. To je nesprávne, základnou príčinou je zablokovaný spínač v dolnej časti chrbta. Keď je táto oblasť zablokovaná, prietok krvi hore a dole, spredu aj zozadu, sa zhorší, čo uľahčuje hromadenie tuku v tejto oblasti. Dnes vás naučím bezpečnú a účinnú metódu, ktorá je ideálna pre ľudí stredného a staršieho veku, ako schudnúť tuk na bruchu. Nevyžaduje si behanie ani diéty. Jednoducho cvičte toto cvičenie doma 5 až 10 minút. Je vhodné najmä pre tých, ktorí majú obzvlášť veľké brucho, ale nie veľmi tuk v končatinách. Pozrite sa, toto je môj otec. Kedysi vážil 84 kg. Mojou metódou úspešne schudol a teraz má 59 kg. Teraz má takmer 65 rokov a mnohí ľudia by si to ani nevšimli. Je veľmi disciplinovaný a toto cvičenie precvičuje doma 5 až 10 minút každý deň. Toto je metóda na vyčistenie stredu chrbta. Je to najjednoduchšia a najpraktickejšia metóda, ktorú som v priebehu rokov učil. Nielenže uvoľňuje kríže a chrbát, ale je to aj najrýchlejší a najúčinnejší spôsob, ako znížiť brušný tuk. V priebehu rokov som pomohol stovkám ľudí stredného a staršieho veku v našej komunite s veľkým bruchom úspešne sa zbaviť brucha pomocou tejto metódy. Teraz vám dovoľte, aby som vás túto metódu naučil. Dobre. Najprv nechám účastníkov, aby to predviedli. Najprv si pripravíme bedrovú opierku, ktorá vám pomôže s cvičením. Ak ju doma nemáte, môžete si ju kúpiť online alebo vo veľkom supermarkete. Sú veľmi cenovo dostupné. Keď ju dostanete, položte ju na plocho na posteľ. Pozrite sa pozorne. Celá vaša spodná časť chrbta sa úplne zdvihne a okamžite uvoľní všetko napätie a stres, ktoré sa nahromadili počas dňa. Okrem toho má 3 hlavné výhody. Prvou je, že okamžite natiahne napäté svaly erector spinae v dolnej časti chrbta. Tieto svaly sú najviac náchylné na napätie. Ich natiahnutie obnovuje elasticitu, zvyšuje svalovú hmotu a zvyšuje pohodlie v dolnej časti chrbta. Druhou hlavnou výhodou je ergonomický dizajn so zakrivením, ktoré dokonale priľne k dolnej časti chrbta a obnovuje bedrovú chrbticu do jej pôvodnej fyziologickej polohy. Toto cvičenie je obzvlášť prospešné pre tých z nás, ktorí majú bedrovú herniu, stenózu alebo vydutie, pretože naťahuje zúžený medzistavcový priestor. Po otvorení tohto priestoru sa tlak na dolnú časť chrbta okamžite uvoľní a vnútorný tlak prirodzene zmizne. Niektorí ľudia pociťujú postupné zmiernenie necitlivosti v zadku a nohách. Treťou výhodou je, že uvoľňuje tlak na subsakrálny klb aj sedaciu oblasť. Preto toto cvičenie nielenže poskytuje pohodlie dolnej časti chrbta, ale aj uvoľňuje zadok a nohy. Cvičenie tohto cvičenia doma po dobu 5-10 minút denne je najlepší spôsob, ako odblokovať a starať sa o dolnú časť chrbta. V tomto cvičení pokračujte nejaký čas, cítite pohodlie v dolnej časti chrbta a zadku a potom pozorujte zmeny na bruchu.